Čau, ja som Rika a dneska sa vítam u ďalšieho videa. Takže dneska tu bude z Agarie. Je to taká hra, že my sme tu taká gulička, ako takáto, ten znelý banán. Bože. A my tomu, tam sú také guličky a my tu zbierame tie guličky, aby sme boli čo najväčšou guličkou. A keď budeme čo najväčšia gulička, proste zabíjame ostatných playerov. Takže ideme na to. Pôjdeme to takto. Chvíľočku počkáme. Čau. A my si tu môžeme vlastne takto popozerať na mape, že čo je čo. Kde je čo. A podľa toho sa zorientujem. OK, teraz už hráme, vidíte? Takže. Tie už sa hneď zabíjajú. OK. Môžeme sa tu skovať do takýchto kríkov. Počkajte. No, tak. A sú tu aj takéto pointy, alebo neviem, ako to mám nazvať. A to nám dáva tiež dosť veľké. Môžeme sa tu takto rozdeliť. A môžeme ešte počkajte. Chvíľinku. Potrebujem byť veľká ulička. No, tam to nebudem robiť. Tak? Ne. Také lúž, poď sem. No, tak. Tak, to ešte môžeme robiť. A vlastne to je všetko, čo akože my môžeme robiť. Poď sem. Počkaj, ja si tu pozriem čo najviac guliček. A potom budeme zabíjať. Takže keď budeme mať 100, budeme už niekoho hľadať. Môžeme sa aj rozdeliť sa ešte. Deliť sa ešte nebudeme. Poď sem. Ten je veľký. Jaj! Tam určite nejdem. Keď budeme mať trochu viac, tak potom. Takže poď sem. Ňam. Tie guličky sú dobré. Máme z toho obedu. Dobre. Tu máme ďalšie pointy. Budem tomu hovoriť No ešte, keď sme väčší ako ten krík, tak proste sa rozpučíme. Teraz sme sa ako keby rozdelili a za chvíľu... Joj. Počkaj, ja sa spojím. Joj, ešte tento červený krík. Aby som nezabudol. Pozerajte. To potom robím. Joj, musí byť preč ten vôbec. Takže, joj. Robím toto. Tak vlastne sa tu dajú takéto pointy a budeme mať asi toľko isto ako sme mali. Alebo naopak, budeme mať viac. Choď preč. Dobre. Potom tam máme, že jak sa to volá, musíme ísť do arény. Pozrite sa, už nás je 8 a teraz sme v aréne. Pozrite sa na mapu. Fuj. Choď preč. Už sme 7. Tu radšej nepôjdem, aby som sa zase rozdelil. No, tam je point. To si... Počkaj. Ja ho zabijem. Biem. Nie. Ja už sa to nedotklo? OK, tak je to karma. Že ho chcem zabiť, že? Tu sú sami playeri. Akože ľudia, chápeme sa. A už sme tu 6. Tak, už sme veľký banán. Jej, dobre. Ale ja tu nemám žiadne guličky, hej, veď ako vysvetlí. Tu máme point. Tam sú guličky konečne. Do tej arény nemôžem ísť, lebo potom akože budem tak mŕtvý. Toto si pozbieram a pozrite sa dole. Save až, to neviem. Musíme ísť už proste do arény. Ňam, poď sem. Moje. Ďakujem. Nie, to som vedel, že urobím. Boli sme veľká gulička. Veľký banán a už nie sme. Lebo nás zožral ten pavučisko. No. Jaká veľká gulička, počkaj. Ne? Dobre, že sme v aréne. Tam bude aréna. OK, tak ja to si môžem zobrať. Ne! No seba. Vyžrala moju guličku. No poď, ten pavúk, nech to Ja už idem do arény. No to je ešte taký malý. Ja som sa zlakol. Dobre, boli sme 3. Super. Neviem. A tým, že máme tak veľa, ešte si dáme jednu hru. Teda, nebude to koniec, áno. Takže zatiaľ si tu popozrieme. Dobre. A potom si skúsim kúpiť novú guličku. A sa na to prinesie šťastie. Ja som tak, že toto už hral a v tomto som bol tak maximálne 2.
prvý som ešte nebol, tak snáď to v tomto videu dám. A keď áno, tak budem šťastný a budem vedieť, čo dať do videa akože názov. Keď nie, tak dám iný názov, akože. Lebo keby to nemalo nejaký názov, tak je to bezlogické, no, chápeme sa. Ten terén, dobre, guličky sú moje. Fuj! Ja! Poď sem. No soba mi zase mi utekala. Nemám poď sem point. Poď sem. Ja som nezobral. Super. OK, ideme. Čo robí ten aerob nejaký? Pre mňa. Musová. Zase mi to vyžere. Ahoj, poď sem. No a musím byť ešte väčší. Prosím vás, je tam niečo? Obetuj sa. No seba sa nechce nikdy obetovať, že? No takže ideme na to. Budeme čo najväčšia gulička na tomto serveri snáď. Pointík tu máme. Tu máme guličky. Máme zatiaľ rekord. Počkajte. 121, super. A máme 4 pointy. Čau. Takže, ešte tu môžem byť, lebo do arény nám ešte veľa sekúnd, 20. To je dosť veľa, čo? OK. Idem sem, poď sem. Sem, poď sem. OK. No. Piu. To viem, jak dopadne on za chvíľku. Joj, aréna. Vrám sa takto, aby sme sa zase spojili. Za chvíľku sa spojíme. Teraz. Dobre, tak nie. Tak, teraz. Jej, super. Tu je point. Super. Joj, fuj. Musová. Pointík pre mňa. OK, tu poďte sem guličky. Počkaj, čo som tam videl point? Ne, tak to je. Nie, fuj, tam nejdem. Poď sem. Neboj sa ma, ja som to urobil na schvál. Poď sem. Piu. Haha. Ne, musím byť čo najväčšia gulička, jak si byť. OK. To je pre mňa. Nie. Miau. Juj. To dobrý masky. Dobre, som mŕtvý. Pozerajte, za chvíľku ma zabije. A tak nie. On to za chvíľku dá na mňa, tak ja idem. Nie. Nie, prosím. Ďakujem. Jej. Snáď budeme prvý, no. Prvý budeme určite. Sme tu 9. Prečo ideš na mňa? Máš tam iné ciele. Napríklad z toho nejaký medveď. Dobrý medveď. Medveď to není, ale pes. Poď sem. To si nemal robiť. Biu. Jakže ho nezožerem? Hoď tam, obetuj sa. Jaj. OK, už je arena, takže ja sa bohužiaľ musím vrátiť zase. Ahoj. To je môj nový kamarát. Áno. S týmto tu nechcem byť. Mám odporné vlasy. Nie. Už prosím, stoj. Jaká bude arena? Jej. Dobre, žijem. Čau. Poď sem, naháňame sa. Pre mňa. Ona tu sa tlačí. Obetujem sa, počkaj. Prečo stojíš? Dobre, som mŕtvý. Výborne. Koľko sme dostali? Počkaj, nevidím to tu niekde. V Lego City je požiar! Postav hasičské auto! Uhas oheň a spoj
môj Silík zachránil Lego. Dobre. Super, crazy. Jej, to som nechcel. Počkajte. Takže kúpime si tú novú guličku. Jaj, premium. A čo poviete, budem šetriť na ako by som mal šetriť? OK, asi, no ešte musíme šetriť, počkaj, sa pozriem dobrý shop, za peniaze, nie. Takže toto by bolo pre dnešné video všetko, ak sa vám video páčilo, zakliknite si u mňa odber, like, zvonček, aby som videl, že ma podporujete. Ďakujem moc, že ste sa dívali, takže snáď budete mať dobrý deň a prajem vám všetko, šťastie a tak. Čaute.